Dobré ráno. Ja čakám Anička, super deň. Tak, idem. Tak, dúfam, že to príde nejako pekne. Čo počúva, Inkeska? Už som sa uhasil, všetko je v poriadku. Čo sa mi stalo, Krista? Počkaj, ja hodím na slnku? Ja si viem, čo sa mi stalo. Rýchlo trčím na seba helmu. Asi som kamaráti stal zombíko a to veľmi hnusné. Počkám sa ťa Fera, keď dúfam, Fero príde. Tak, idem. Tak. Fero, rýchlo, utíkaj sem. Fero, rýchlo. Toto mu. Fero, rýchlo, toto mu vojdi. Fero, ja viem, čo sa nám stalo. Asi sme stali zombíkami. A to je veľmi hnusné, to môžeme ho zhovať na slnku. Čo budeme robiť, Fero? Ani neviem. Čo, Fero? Aha. Tak, Fero, tuto si pokúkaj, tu máš nejaké veci, tu mám. Čo budeme robiť, Fero? Ani nechápeme. Asi pôjdeme do tvojho domu. Rýchlo, Fero, poď. Tak. Fero, uhas sa. Tak kamaráti, rozhodli sme sa, asi pôjdeme do Ferovho domu, tam budeme rozhodovať, čo sa deje. Tak, Fero, ja idem, lebo ja mám helmu a nič sa mi nestane. Choď veľmi rýchlo, Fero, aby si nezhovel toto domu. Tak, dobre, Fero, rýchlo, peš, Fero, ja idem za tebou. Ja sa ťa neholím, Fero, utíkaj, Fero. Fú, Fero, stihol si. Tak, Fero, máš sa, tak sa ťa pôjdem tu pokúkať. Fero, pomeň hove, tak budeme rozprávať svoj plán, čo budeme robiť, Fero. Tak, Fero, tak, poď. Fero, tuto, tak posielaj, Fero. Čo budeme robiť, Fero? Napatáte niečo? Aha. Tak, Fero, napapaj sa, Fero, ja sa ťa pôjdem sem. Fero, tak. Fú, musím rozmýšľať o plánu. Fero, čo to robíš, Krista? Nechácaj von, zhoríš. Fero, kde si vojdeš von, tak zhoríš. Iba ti pomôže helma. Fú, tak pôjdem sa ťa hove, pokúkam si hove, čo sa deje. Fero, tak Fero. Ešte sme sa nerozhodli našim plánom. Fero, čo to robíš, ty chvásom? Ach, ty začíma zapitý nosek. Sprostý, Fero, čo to robíš? Aký svoj potkan. No Fero, ty dostaneš takéto trest. Nemám helmu sa toho debila. Tak Fero, aký si ty? Zase mu tomu Ferovi šibe, už sa deší od radosti. Aký si ty svý, Fero. Potová nosná myš a nič nevie. Tak tu mám svoj trojsúpec. Idem ho rozpierať svojim trojsúpcom. Aká saviňa spotená, zabíjam ťa, Fero, čakaj. Všimne plášť, dobre. Fero, čakaj, bo on stojí veľmi sladkú. Poď ty, Fero, čo si myslíš, kradnúť mi helmu? To čo bolo, Fero? Prečo si ma zabil? Ach, nebýva ty, Fero, ja ti ešte omstu spravím takú sladkú, budeš ma to aj, budeš aj pelákať. Rýchlo utíkame do domu, aby ma tento Fero nespil. Tak, skriem sa celom tam, všetko budem čakať, keď Fero vráti. Tak, si bude čo spraviť a vrátiť svoju helmu. Kamaráti, už tu čakám hodinu a rozmýšľam, čo spravím. Počkať? Fero? Tak Fero, vojdi. Čo? Kde máš helmu? Aha. Čo sa ti stalo? Toto, Fero. Čo? Ti to zabil kostlivec? Fero, to idem ti pomôcť. Tak, kde je ten kostlivec? Ukáž mi. Aha, to není tento. Jehove, Fero, posledno tu není ten kostlivec. Aha, už ho vidím toho hnusného kostlivca. Čo si myslíš, ty sprostý kostlivec, útočí iba môj kamaráta? Tak, to sa útočí iba toho sprostého kostlivca. Tu máš kostlivec sprostý, sem si, stochni. Tak teraz si, čo si spravil Ferovi, tak ťa zabijem. Aj, poví, nechajme ty sprostý kostlivec. Aj, Nie, stratil som tvoj súpec, to nie. Som bez tvoj súpec.
bude rozmýšľať, bude mi to hlupo. Počkaj. Niekoho tam vidím, asi Fero. Jupi, Fero, ty si zabil toho z kostýlca. Počkaj, Fero. Aha, mám dvojstou vnútra, dobre, Fero. Tak. Fero. Ďakujem, Fero, si mi tam toho super. Ty si najlepší kamarát. Prepáčim si o tom, Helbo ti prepáčim. Nevadí, Fero. Fero, ak páči sa ti opravec. Čo budem rozmýšľať? Fero. Zatiaľ si tu položím. Čo budeme robiť? Fero, napadol tiež nejaký plán? Nie? Tak dobre. Tak kamaráti, asi dneska budeme končiť. Postavte like, subscribe a ešte komentár. Ďakujem za video, ahojte!